Prajem všetkým dobré ráno. Zdraví vás Jaroslav, dneska je sobota. Po 7 ráno 20. júla. Dneska urobím posledné video, čo sa týka rýchlorezov. V podstate dneska chcem nabrúsiť posledný rýchlorez. To je oceľ S390 zaklená na 67 HRC. Už som nabrúsil 3 takéto nože. 2 nože neboli moje. 2 sú moje. Takže včera som brúsil tretí z tej série nožov. Je to takýto malý prcek. Tak to vyzerá. Základný tvar, základnú geometriu tam vlastne robil kamarát Luboš. Vybrus robil Michal Komorovský. Púzdro, ručka, Palko Jarabica, Kalil, Marian Gramatik. Takže to je čo sa týka noža. Ja už som po tých troch nožoch nejaký algoritmus základný si ustalil, čo budem používať aj na tomto noži. Takže čo tu je? Je tu klasický čínsky diamant 500. Tým si vlastne na začiatku pomôžem. Prečo ho používam? Potrebujem si ho vydrať, aby som ho mohol používať na navodenie suspenzie na tých prírodných kameňoch. Takže to bude prvý pomocník, veľmi rýchlo. Potom tu bude Organika CMBčko Expert 80x63, Expert CMBčko 40x28. Teraz posledných pár nožov pracujem s Alfou, to je 28x20. Alfa to sú kamene, to je sprúvka, to je diamant uchytený v čistom kaučuku, tvrdé kamene pracujú fantasticky. Ďalší kameň 14-10, potom klasika buková doštička s tou sivou páskou tvrdou, pasta 3-2. No a na finish prírodný kameň Rosutec, na ktorom si navodím suspenziu tisíckovou galvanikou, najprv na sucho, potom použijem kvalitný olivový olej, ktorý dobre drží vlastne na povrchu. Tá suspenzia vlastne neuteká, nesteká. Takže najprv práca so suspenziou, potom bez suspenzie, už na reznej hrane. Tu je nejaký základný algoritmus, podľa ktorého už idem teraz vlastne štvrtýkrát. Takže vrcholový uhol tu chcem 18 stupňov. Takže prvý kameň bude pod uhlom 17,7, to bude tá galvanika 500 s tým CMBčkom 80x63 Expert. Tam vzhľadom na to, že to nie je tá oceľ presušená, ale je tvrdá, takže tam si spravím tech bariéru s tým 2000-kovým šmirglom. Potom sa vrátim na uhol 17,6 na kameni 40x28, to si začistím vrch vlastne fazety. Spravím si tu opäť tech bariérov, ale už touto paličkou. Potom pôjdem 17,7 na alfu, 28,20 tech bariéra paličkou, 17,8 alfa, 14,10 to bude posledný kameň. Potom ide 17,9 buková pasta s páskou a s pastou 3,2. No a na tých 18 stupňoch tam pôjde práca s rozsúcom, olej, suspenzia, z tech bariérov a potom práca bez suspenzie na reznej hrane. Takže to je základný algoritmus. Mne to včera nedalo. A v podstate ten rozsútec, môžem o ňom povedať, že na tých praškovkách a na týchto rýchlorezoch vzhľadom na svoj charakter ako pieskovec robí veľmi efektívne. Skúšal som aj tie belgické
slance, ale tam je to taká troška iná otázka, iná práca, ale s tým rozsudcom výborné výsledky, to čo tam ja vidím pod mikroskopom a hlavne potom v reze, to je fajn, to je to čo chcem. Mne to včera nedalo, včera večer som nabrúsil vlastne tento nôž a zarezal som si do palice smrekovej 50 krát. Tu vám chcem ukázať, ako vlastne vyzerá rezná hrana po 50 zárezoch. Vlastne môžem povedať, že tam sa nezmenilo nič. Nôž ako rezal, tak reže. Tu není s týmto žiadny problém. Cigaretový papierik, tam nie je vôbec žiadny problém. Ale mňa hlavne zaujímalo vlastne pozrieť si to pod mikroskopom. Takže zapnem si mikroskop a skúsim vám to takto nejako z ruky ukázať, ako vyzerá rezná hrana po rozsudci. Si to preštrujem takto, ste to videli. Skúsim takto. Zoštelujem. Troška svetla. Poď ešte nepôjdeš. No je to ťažko, lebo ten nôž sa blíští. Tak. No, zhruba takto. Čiže na reznej hrane to je len ten papier. Teraz čo som rezal, rezná hrana je čistá, taká ako bola pred tými 50 rezmi, taká aj zostala. Čiže veľmi stabilná. Tak. Čiže tu vidíte ryhy po tom kameni 14-10, tou diamantovou pastou, ale na reznej hrane je to vlastne začistené tým rozsudcom. Takto druhú stranu. Moc svetla, ale... Tak. Čiže tu je vidno reznú hranu po práci a vlastne aj celú fazetu po práci prírodným kameňom. Ja som si tam urobím si značky na tom noži a ukážem vám, ako vyzerá rezná hrana po diamante a ako vyzerá rezná hrana po rozsudci. Takže to je nejaký základný úvod. Upnem si nôž a vidíme sa.